Ahojte priatelia, dnes sa pozrieme na to, čo znamená kundalíny alebo kundalíny energia. Keď prvýkrát počujete tento názov, možno vám to evokuje niečo nepríjemné až hanlivé, pretože najmä v slovenskom a českom jazyku slovo kunda sa skôr spája so ženským pohlavným ústrojenstvom, či sa používa ako nádávka. Avšak kundalíny energia s tým tak trošku súvisí. Keď prvýkrát opisujem ľuďom, čo je to kundalíny alebo kundalíny energia, tak hovorím, že je to naša životná alebo sexuálna energia. Ak už veríte na Boha, prírodu, vesmír alebo čokoľvek, tak sa zhodneme na tom, že je tu nejaká energia, nejaká vyššia bytosť, niečo viac ako my, ktorá tento vesmír, Zem proste stvorili. A táto mocná energia, ktorá stvorila Zem, vesmír a všetko, čo tu existuje, tak tu na planéte Zem sa v nás, v ľuďoch, prejavuje ako životná sexuálna kundalíny energia. Pretože aj my ľudia, teda hlavne ženy, vieme stvoriť nový vesmír, nový svet, čiže vieme rodiť deti a potomkov. A o tom, ako sa prejavuje a aké má vlastnosti, ako ju aktivizovať, si povieme v ďalšom videu.